Doteraz sme sa rozprávali len o chodníkoch, ale teda už keď sme pri takýchto investíciách a opravách, budete aj niečo iné, teda ešte do niečoho investovať, prípadne opravovať, okrem chodníkov? Áno, máme vydané stavebné povolenie aj na parkovisko pri Večierke. To som spomínal, že trošku sa nám tá situácia zlepšila okolo toho zdravotného strediska, ale nie do takej miery, ako by som si predstavoval, pretože vlastne ten priestor okolo tých obchodných priestorov a ten bytového domu, tam ako tak všeliako stoja aj tie autá tých, ktorí tam bývajú, aj tí, ktorí tam chodia nakupovať. Proste buď stoja niekde na zelení, buď stoja na chodníku, ktorý je pre peších, buď stoja na tom vyštrkovanom, pri tým tak, ako chceme tam ten priestor skultúrniť. Boli tam nejaké pripomienky k zelení. Stavebné povolenie je vydané tak, že zelen tam musí byť zachovaná, ktorá tam existuje, len proste tí ľudia, aby parkovali tam, kde sa môže parkovať a aby parkovali slušne, jednoducho normálne, aby mesto vytvorilo preto podmienky. Nič iné, pretože teraz sa to tam kritizuje. Mnohokrát to kritizuje takí ľudia, ktorí tam dokonca parkujú na tej zelení, ale ja nechcem nič iné, len aby aj ten človek nebol, ja neviem, nejakým spôsobom pokutovaný, že parkuje niekde, kde nemá parkovať a nech sa parkuje tam, kde sa má. Skúsime zachovať tú zeleň. Dúfam, že sa tam prestane parkovať, pretože až sa vybuduje to parkovisko, tak zákaz prejazdu touto cestou určite tam bude. Určite tam bude, pretože až bude niekde parkovisko vybudované, aby niekto zase parkoval niekde na zelení, no myslím si, že nemal by sa parkovať. Takže parkovisko pri Večierke, to bude dobudované. Ten priestor, to som spomínal, popred základnú školu cirkevnú, Dra Kmeťa, tam by sme to chceli. Čo sa týka ďalších investícií, aj teda ostatných spevnených ploch, bude sa riešiť úprava ciest a spevnených ploch v Žarnovickej húte okolo bytového domu. Tam ten celý úsek, ten je tiež mimo iné zaradené v prioritných nejakých rekonštrukciách a opravách, to znamená celý ten úsek cesty. Teraz riešime, máme tam úspešný projekt na ten nutroblok, ktorý tam je pri tých dvoch bytových domoch. Proste malo by sa to upraviť tak, aby to nejak aj do budúcna spĺňalo nejaké kritériá. Máme tam projekt, ktorý nám prešiel. Upravuje sa, rekonštruuje sa hasičňa, dostavuje sa a pristavuje sa. Tam máme projekt, kde sme boli úspešní. Tento rok realizujeme ešte projekt na rozšírenie kamerového systému, lebo je potrebný. Až vidíte, ako nám vyzeral teraz veľkoobjemový zber, no to je jedna katastrofa. Proste neviem. Rozumiem tomu, že tí ľudia naďalej majú požiadavky, ktoré by mali skvalitňovať ich život, ale to, čo sa teraz udialo pri tom veľkoobjemovom odpade, to ako toto keby niekto odfotil a nemal by, ja neviem, k tomu iný komentár, len že toto je len raz v roku, hej, a nechal by to niekde, že ako vyzerá Žarnovica, tak myslím si, že tie komunitné združenia rôzne na okraji samospráva, neviem kde všade, tí majú tam ešte relatívne poriadok, to čo sa nacvičovalo okolo týchto kontajnerov. Takže do budúca určite menej zberných miest sem, pri komplexnej bytovej výstavbe určite to nebudeme môcť robiť individuálnym zberom, pretože tí ľudia si nemajú kde vyložiť svoj nejaký veľkoobjemový odpad. Budeme to musieť robiť takýmito zbernými miestami, ale určite s dozorom 24 hodinovým. Nebude to 7 dní, bude to možno nejaké 4 dní, pretože nebudeme vedieť deň, noc za niekomu, kto tam bude dohľadať, aby tam niekto neodstavil pneumatiky od traktora. To je vrchol, tam od nebezpečného, vysoko nebezpečného odpadu nájdete, čo chcete. Typický stavebný odpad a ešte keď niekto niekoho pristaví, taký občan, ktorý sa snaží a žije tam a povie, čo vy tu chcete, nejaké pneumatiky, že tam niekto vyhodil, to je nebezpečný odpad. Čo mi už vy to rozprávate, aj vlani som to tu vyhodil a ZH značka. Ako úplne suverénne, my to neodkontrolujeme a to nehovorím o tých cudzích, ale aj o tých ostatných. Preto hovorím, že je potrebné ten kamerový systém a monitorovací systém ľudí, ktorí porušujú platné všeobecné záväzné nariadenia, aj ten zákon o odpadoch, pretože už toto nie je služba, to je zneužívanie a je to neskutočné. Má to nejakú výpovednú hodnotu o tých ľuďoch, ktorí sa na tomto podieľajú, takže až niekto si myslí, že
by mali byť nejaké protesty len za slušné Slovensko. Ja si myslím, že by mali byť protesty aj za slušnú Žarnovicu. Neviem, na ktorej strane by som v tom prvom prípade mal stáť, lebo aj tam nevidím nejakých slušných extra, ani tam nevidím nejaké extra. Neviem, kde sú tí slušní, ale to už len tak na odľahčenie. Skutočne toto by sa nemalo robiť. Ja som schopný robiť, počúvať ľudí, len nie som ochotný sa prizerať na takéto správanie sa ľudí. Budem musieť niečo s tým robiť, to, čo budeme kapacitne schopní, lebo mnohí dáme len jeden kontajner. No tak ale veď zase nepostihujme ľudí, ktorých som presvedčený, že väčšina je normálnych, väčšina je slušných a robme tu veci pre väčšinu ľudí. A darebákov budeme nejako eliminovať, lebo o tom je demokracia, aby sme robili veci, čo chce väčšina ľudí. A nechcem, aby väčšinu ľudí sme postili tým, že zrušíme a povieme, všetci si to odvežte na mestský podnik služieb. A čo teta, ktorá nebude mať auto, potrebuje niečo takéto vyhodiť a nebude to mať kde, a ja jej odkážem, že najbližšie zberné miesto, lebo veľké mesta to takto robia. Dovidenia, naložte si, zavolajte si, odvezieme vám to, zaplatíte. Nie, myslím si, že túto službu musíme premyslieť trochu inak. Ale vrátim sa k kamerovému systému. Prešli nám nové miesta, budeme pokračovať, aby sme mali takýto monitorovací systém, pretože pre slušných ľudí, ktorí to možno, niektorí to zase budú možno kritizovať na Facebooku, slušný človek sa nemá čoho obávať, keď parkuje tam, kde má, keď dodržiava všeobecné záznamenie, nerobí veci, za ktoré môže byť postihnutý. Maximálne sa tam môže niekde stretnúť s tým svojím záberom, ale tí, ktorým to vadí, tak ako tí jednoducho, to sú tí, ktorí to porušujú, ktorí to nerešpektujú, a na tých by mal byť tento monitorovací systém. Takže to je ďalší projekt, ktorý nám prešiel. Ideme do projektu na už realizovať projekt rekonštrukcie Sládkoviča na materskej škôlky, takže tam by sme to mali dokončiť. Tento rok ešte chceme navýšiť finančné prostriedky do oprav ciest. Uvidíme, koľko nám firmy ponúknú, či nie sme až tak veľmi naivní, že z toho veľkého balíka, že nám za tie peniaze máme k dispozícii, lebo ceny živíc išli neskutočne hore, tak neviem, či nám ani z tých prírodných vecí všetky spravia, tak mám ambíciu ešte, že by sme navýšili tam finančné prostriedky. Chceme tento rok na Kaštieli by sme chceli vymeniť všetky otvory, aby sme tam nemuseli mať tie igelity, ktoré tam máme, aby nám strechu to má, len aby nám cez okna do toho netieklo. A chceli by sme sa podať aj s tou fasádou. Uvidíme, niekde okolo 150 000 by sme do toho investovali. Čo to znamená všetky otvory, že idete meniť okna? No áno, no lebo ako inak zabraníte tomu, a igelity nám tam nevydržia. Každý rok tam nebudeme robiť, dávať igelity, lebo momentálne výzva by mala vyjsť v novembri. A tá výzva, keď vyjde v novembri, tak bude tam nejaký časový limit, dokedy budete podávať projekty. Ja predpokladám, že to bude možno nejaký november, december. Posudzovať sa to bude 60 dní, sme niekde vo februári, marec a máme krásnu zimu za sebou. Takže ja nechcem, aby ten starček, keď sme mu vzali klobúk, tak aby mu nepršalo do útrob, tak chcem minimálne okná a tie fasády, ktoré sú v takom zlom stave, tak chceme vysúťažiť dodávateľa, aspoň v objeme 150 000, aby sme sa podali. Nič nebráni tomu, že keď budeme žiadať aj z iných grantových mechanizmov, aby tieto finančné sumy, pokiaľ bude výzva nastavená napríklad z norských, aby neboli refundovateľné. Keď nebudeme úspešní, tak minimálne uchránime ďalšiu zimu a v prípade, že nebudú žiadne grantové výzvy, tak aspoň sa podáme aj s vlastnými prostriedkami ďalej. Takže to je Kaštieľ, potom teraz ešte robíme na tom, ako by sme postupne začali rekonštruovať verejné osvetlenie, ale nejdeme tou metódou ani z tých grantových projektov, lebo to všetky projekty, ktoré boli nastavené na výmenu verejných osvetlení, boli o tom, že nejaký výrobca si nejaké ledkové svetlá niekde vymení, ale ja, až my máme robiť nejakú postupnú rekonštrukciu verejného osvetlenia, tak chcem, aby bola fakt zmysluplná, že spravíme niečo v prvej etape, kde by sme mali ušetriť gro peňazí na údržbe prevádzke, ale aj na spotrebe,
aby tie peniaze sme mohli posúvať do ďalších etap. To znamená, že kde nemáme zlé, ja neviem, telesa, necháme telesa, vymeníme len výložníky, lebo výložník nemusí byť už takej výške 11 metrov, stačí, keď bude vo výške, ja neviem, 6 metrov, 7 metrov. Tým pádom budeme potrebovať s nižším príkonom teleso a tým pádom, lebo oni už vedia dneska optikou presvietiť tento. Bola, kedy s optikou sa nepracovalo sa s optikou na svietidle a nepracovalo sa s optikou už na samotnej LEDke. Oni dneska už aj tie LED body, každý jeden má už parabolickú optiku na sebe. To znamená, že oni vedia veľmi pekne s nízkym príkonom prepojiť svetelný pás súvislý. To znamená, že nemáte čierne miesta pri nejakej výške stojanu. Vieme to vyregulovať, vieme to znížiť, aby sme sa dostali do optimálneho riešenia. Pokiaľ stojan vyhovuje, necháme existujúci stĺb. Veď ako ja nebudem vymieňať stĺb len kvôli tomu za 2000, že nejaká firma bude mať z toho kšeft, keď my tu zistíme, že ho demontujeme zdravý stĺb, tak ho vyrovnáme, vycentrujeme ho tak, ako má byť. Jednoducho natrme ho povrchovo, upravíme, dáme tam ten výložník, dáme telesa, je to vybavené. A chceme ísť do takýchto projektov, o ktorých hovorím, že nie sú vyložene postavený biznis pre dodávateľov, a tento projekt by mal by byť postavený tak, aby sme postupne zvládli celú rekonštrukciu a v takom rozsahu, ako potrebujeme. Lebo jedni vám ponúknú, sú obchodníci len s týmito, so svetlami, a oni povedajú, pán primátor, tu vám núkam všetky 700 a to je úplne super riešenie. A my nakoniec zistíme, že oni vôbec nepočítajú, že tam, kde nepotrebujeme 11 metrovú výšku, že teda by nám dali nejaké optimálne teleso. Tak my rokujeme aj s výrobcami a hovoríme im, dobre, tak my budeme potrebovať možno na hlavnom ťahu v 8 metrovej výške, hej, teleso. Nejaké, aby za... My budeme potrebovať okolo bytovky, kde potrebujeme prepojiť, ja neviem, nasvietený chodník po sídlisku, ktorý potrebujeme možno v 6 metrovej výške, možno 4 metrovej výške, tie malé telesa, čo sú. Lebo tie LEDky už napríklad sú už rádové, sa pohybujú niekde okolo 10 W na týchto malých telesách, 15, hej. A to sú už fakt zaujímavé úspory. Ale nie, oni si, tie firmy vám vnúkajú tak, že si nastavia pre seba biznis a nie pre vašu potrebu, pre svoj biznis. Tak preto hovorím, že dneska sme asi v takom štádiu, že tiež by sme išli niekde s nejakou sumou okolo 150 000 do rekonštrukcie verejného osvetlenia, kde by sme možno vyskúšali nejaké ucelné úseky. Nikomu by sme jednoducho nezobrali hneď svietidla za neviem koľko miliónov a on vám povie, a tieto vám ušetria toľko, že vám vydá na výmenu celého osvetlenia. Ten projekt už raz bol, že tieto vám tak ušetria elektrickú energiu, no medzi tým sa ukázalo, že až toľko nešetria, medzi tým sa ukázalo, že 2-3 krát zadražila elektrika a celý projekt dostal na vode. takže peniaze boli nenávratné, ako úver sme posplácali, teda ja už keď som nastúpil, tak sme prebrali tento úver. A som si hovoril, tak toto bol krásne spravený ukážkový projekt, ako niekoho oškobať o prachy, zbaliť to a dovidenia. Takže chcem taký projekt, že s tými firmami aj spolupracovať ďalej. Tak keď ste garantovali, tak poďte, hej, my vás zazmluvníme, ale keď sa dosiahnu tieto výsledky, ktoré vy ste garantovali, bojte sa, tak sa nebojte, keď nám fakt núkate niečo, čo nám zabezpečí to, že v priebehu, ja neviem, 4-5 rokov zrekonštruujeme celé osvetlenie. Bez toho, že by nás to nejako finančne výrazne zaťažilo. Takže toto je ďalšia vec, na ktorej robíme, ale trošku inak. Nie ako to oni chcú, ale ako to my chceme. A ešte do tej rekonštrukcie ciest by sme možno zaradili aj ďalšie investície, ktoré by sme mohli získať ušetrením finančných prostriedkov na tom, keby sme sa dohodli znovu na tom spolufinancovaní od firiem Stubexu, keby sme sa dohodli na tom, ako nám firmy vysúťažia jednotlivé tieto opravy a údržby. Takže môže sa stať, že spravíme aj ďaleko viacej, ako máme teraz predstavu, ako máme veci nastavené. Ale držím sa pri zemi. Ja budem len rád, keď to, čo máme teraz naplánované, v takýchto objemoch by sme zrealizovali. Pretože keby napríklad len to spolufinancovanie dodržali, my kľudne môžeme do tých ciest dať o 90 000 eur viacej. Možno, že by sme sa pustili aj zase do nejakej ucelenej stavby. Ale momentálne sme teraz na tom tak, že máme toľko projektov rozrobených,
že spolufinancovanie tých projektov bude veľmi, veľmi, veľmi náročné a musíme mať predstavu, že to, čo si naplánujeme, aby sme to aj reálne stihli, zvládli finančne aj z časového, aj teda aj klasickým výkonom, aby nám sa nestávali do cesty také prekážky, ako mali sme doteraz s tým chodníkom, kde nakoniec možno budeme to riešiť úplne iným technickým spôsobom. Ale len ten jeden úsek. Stavebné povolenie na celý chodník nám zostáva, len ten jeden úsek, ktorý tam je, taký veľmi kritický, musíme vyriešiť.